V dnešnom videu si vysvetlíme, ako na logické spojky, ako na zložitejšie ify a ako ich používať. Takže najskôr si vysvetlíme tie logické spojky, aké máme. Takže máme logickú spojku, takéto dve paličky. Čo to je? To je OR. Že je pravda buď jedno, alebo druhé. Nebojte sa, chvíľu si to vysvetlíme na ife, na nejakom príklade. To máme ešte druhú logickú spojku a to sú dva takéto endy. Toto sa volá end. A zároveň jedno aj prvé musí byť pravda. Takže si to poďme rovno ukázať. Spravíme si tri premere. Int x sa rovná 5. Int y sa rovná 10. A spravíme si string napríklad. String sa rovná Jožo. A to sú meno. String meno. Takže si napíšeme prvý if a najskôr si vysvetlíme ten OR. Takže keď sa vykoná, tak chceme vypísať vykonal sa if, kde je OR. Takže ako to funguje? Dáme si napríklad x je menšie ako 2. Dáme tie dve paličky, to je ten OR a dáme, že y je väčší ako 5. Tak, vykoná sa to alebo nie? Poďme sa pozrieť na to. Vykonal sa if, kde je OR, takže sa to vykonalo. A prečo sa to vykonalo vlastne? Lebo x je 5, takže je 5 menšie ako 2? Nie, toto je false. Ale tieto dve poličky nám robia prvé je pravda, alebo druhé je pravda. Keď jedna z toho je pravda, tak celé je pravda. Keď máme dve pravdy, tak je to tiež pravda. Samozrejme. Čiže y je väčšie ako 10. 10 je väčšie ako 5? Pravda. Čiže celé je pravda, vykonalo sa. Super. Teraz si môžeme vysvetliť end. X sa rovná 5 a zároveň to som nechcel a zároveň y je menšie ako 5. Soud vykonal sa druhý if napríklad, alebo vykonal sa end. Vykoná sa teraz alebo nie? Nevykonal sa. Prečo sa nevykonal? Pretože x je rovné 5. Sedí? Sedí. A zároveň tieto dva endy znamenajú a zároveň a je 10 menej ako 5? No nie, takže to celé je nepravda. Kebyže dáme y je väčšie ako 5, tak je to už pravda a vykoná sa to, lebo aj toto je pravda, že y je väčšie ako 5 a x je menšie ako 2. A aj sa to vykonalo. A môžeme ešte tie podmienky dokonca aj spájať. A takéto niečo máme, takéto habaďúry. Napríklad x je menšie ako 2. Alebo y je väčšie ako 7. Dáme ešte do zátvorky. Tak a zároveň meno sa rovná Jožo. Takže x je menšie ako 2 alebo y je väčšie ako 7. A teraz si vypíšeme, keď sa toto všetko splní, tak vykonala sa zložitá podmienka. Takže toto. Teraz sa to vykoná alebo nie? Poďme sa na to pozrieť, predtým než si to spustíme. Takže najskôr sa pozrie tá zátvorka. X je menšie ako 2? To je pravda. Či nie, to nie je pravda. 5 nie je menšie ako 2, čiže toto je false. Alebo y je väčšie ako 7? 10 je väčšie ako 7, áno. Čiže vďaka tomuto máme toto celé true. A teraz máme dva endy, čiže máme true versus zistíme. Meno sa rovná Jožo. Meno je Jožo? Áno, takže máme true, čiže celá podmienka môže byť true. Inak tieto dve rovná sa používajú vtedy, keď niečo porovnávame. Jedno rovná sa je na vkladanie do premene nejakú hodnotu, keď vkladáme do premene, tak nám jedno rovná sa, dve rovná sa na porovnávanie. A môžeme si to ešte overiť, či je to tak, vykonala sa zložitejšia podmienka.
Super. Pre dnešné video to už bude všetko. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, dajte odber a vidím sa pri ďalšom videu. Zatiaľ ahoj.